Áno, a to je sama chémia, tí Rakúšania. No. U nás vo vlaku, ja som išiel nedávno do Košíc a priznám sa, bola, kedy umývali okná. Teraz som videl len také útržky a videl som, že je deň vonku. To je všetko. Ale prirodzené vône. Jaj. Chvíľu záchod. Potom nejaký prepálený olej. A proste človek sa cítil tak akože... Na to sme zvykli. Áno, ale nie nejaké, čo tam čítala, citróny. A kde to citróny? A ešte je aj také, no. Že chlapi niektorí... A čo poviem, tak aj ten môj, hej, že hovorím, ocino, a už trošku ako, čo? Vymeniť tričko, alebo čo robí v záhrade a tak ďalej. A niektorí chlapi sa tak vyhovárajú, že povedia, že ženy to majú radi. Že keď rady. Tak, rady, pardon, rady. Keď chlapi tak akože... Smrdia. Tak, smrdia. No, no. Tak ja neviem, ako ty, Olga, ale ja teda veľmi... Ja, nie. Že smrdím. Nie, až... Ona tu nie je prítomná vôbec. Duchom. Nie, ale že to tak vraj niektoré ženy... Nie, tak je pravda, že na toto som veľa žien nachytal. To nebolo pekne, že idem vo vlaku. Cítim Olgu. Olgu. To už bolo priveľa, ja sa ťa zastávam, Olinka.